Ja na ulici nestojí už MBčko a Trabant, ale samé BMW, Ečka, Toyota a Mazda prevádza. Tam tank, dělo. Dneska tu je so mnou moja manželka a syn. Dneska vám ukážem lietadlo, helikoptéru, tam je telo, ponorka. No tak ešte raz. Nachádzame sa v Zánke pri Balatone, v Military Parku, kde sú vystavené takéto stroje. Minulý rok sme tu boli, ale ešte to tu bolo zamknuté, vlastne zatvorené a nevedeli sme sa dostať. No, tu je nejaký Mi-8 označenie, to má nejaká helikoptéra. Tu je vrtula, pozrite, aká je veľká. A toto je MiG-21. Toto sme videli v cintoríne MiGov. Paráda. To je tiež nejaká helikoptéra. Aké veľké sú tie krídla. Krídla? Tie lopaty. No a toto je, čo myslíte, čo? Aha, toto je Tatra a Delo. Hovno. Toto je ZIL. Ruský ZIL. A nejaký kanón. To je Delo. Cítim sa tak bezpečne v tvojom mocnom náručí. Čo si počnem bez teba, Ivan? Bol si môjim svetlom, teraz som sám. Čo na to napísané, myslím, že... Neodchádzaj preč, všetci ťa tu máme radi, tak nám Divisional Gun. Odchádzaj preč, všetci ťa tu milujeme. Ale Delo. Delo ako Delo. A Medium Truck ZIL 130. Bez teba som stratený a nik ma neochráni. Aha, Ivan, Delo. Kuchyňa. Auto. Ale on musí domov. Prekliatie je zlepšenie dynamických vzťahov. Červená čapočka neodchádza. To je nejaký tank. Myslím, že toto bude 54, T54 alebo 55. Červená čapočka neodchádza. Len tak som typoval. Všetci ťa tu milujeme, tak nám. Aha, nie. 72. T72. Tento tank už nemal nabíjača. V tomto tanku už bolo automatické nabíjanie. Ináč ja som bol tankista. Preto sa tak vyznám v tom. Tank. Tam vidím nejakú raketu. Jaké to je pekné. Jaké to je pekné. Nezabudnite dať odber, like, koment. Viete. Keď toto video nebude mať 2500 lajkov, tak vám neukážem pokračovanie. Dobre. Toto som nevedel, niečo buldozer nejaký s radlicou. Nejaký vyprošťovací tank. Hej, vyprošťovací, ale tiež asi ruský.
No, nie je to otvorené. Ak to vám tu ukážem aspoň. Odpalovacia rampa. S raketou. Hej. A na toto povedal Rečinsky a tento stroj, že ponorka. Jaký musí byť jebnutý chlapík, keď na to povie, že je ponorka. Ináč pláve. Ináč toto vozidlo vie aj plávať. Vozidlo? Áno, dobre som povedal. Toto vozidlo vie aj plávať. Za to tam má tie vrtule. Ale predsa to nie je ponorka. Ponorku má hen ten kokot asi v zadku. No a toto bolo nejaké rádiotechnické vozidlo. Aspoň podľa tých antén si myslím. Radar Station. Tiež ruské vozidlo. Teraz neviem, či ZIL alebo Ural. Pekný monštrum. Myslím, že bol s benzínovým motorom. Ďalší ZIL. A čo to má na korbe? Vypadá to ako várnica. Aha. A hento dávalo nejaké svetlo, aby vedeli one pristávať, myslím, že lietadlá alebo v helikoptére, alebo niečo tak okolo toho. Toto asi všetko bolo oné vo výzbroji maďarskej armády. To je ďalšie dielo, niečo väčšie. A polná kuchyňa, kde sa varilo jedlo. ...340 porcií naraz sa tu mohlo uvariť. Dobre, to je všetko. Dnes sa vidíme naposledy, v očiach slzy. Sme spolu už veľa liet, tak ma to teraz mrzí. Cítim sa tak bezpečne v tvojom mocnom náručí. Čo si počnem bez teba, Ivan? Bol si mojím svetlom, teraz som sám. Och, Ivanko, neodchádzaj preč. Všetci ťa tu máme radi, tak nám neutieš. Och, Ivanko, neodchádzaj preč. Všetci ťa tu milujeme, tak nám neutieš. Neutieš. Bez teba som stratený a nik ma neochráni. Možno ma aj prepadnú maďarsky schuligáni. Milujem Ivana, ale on musí domov.
prokliatie je zlepšenie binárnych vzťahov. Červená čiapočka, neodchádzaj preč. Všetci ťa tu milujeme, tak nám neodíď. Červená čiapočka, neodchádzaj preč. Všetci ťa tu milujeme, tak nám